Moje meno je Samuel Erikson a vítam vás pri hre Geometry Dash Life. Je to hra, kde preskakujete také pichliače a musíte sa dostať až do cieľa. Bude mať na to 10 pokusov a musím sa z toho 3 krát po sebe to prejsť. Už som to prešiel viackrát. Takže ideme na to. Na budúce natočíme hru Dirt on Tires. Budem to hrať s takým kamarátom, možno budú aj dvaja a už sa na to veľmi teším. Toto je ako fakt hra, ja to rozbijem. A ešte vám k tomu niečo dopoviem, že ak tu bude viac ako 10 lajkov, tak natočím pokračovanie, ale na inej mape. A to už bude ako fakt petelica. Takže dúfam, že sa mi to 3 krát po sebe dá. Ak nie, tak to je prdeli. Dobrý som, to som aj nečakal. No, to pôjde, Adam. Tip, ťap, ťup, ťap, tip. Prečo mi to laguje? Tak, 10 lajkov. A pôjdeme na iné mapy. A tam už dám inú hranicu lajkov. Neviem, či väčšiu alebo nižšiu. To záleží od toho, koľko mi dáte tu. Jasné. Dobre, takže to prejdem. Výborne. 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 Nie, ja to rozbijem. Ja ten pikľač neviem prejsť. Ťap, ťup, ťap, tip. Zatiaľ sa mi darí, ale už som skoro bola pichľak. Mám ešte 6 pokusov. Ešte 6 pokusov. Viete, koľko je to 6 pokusov? Veľmi veľa. Už len 5. Možno budete počuť taký veľký rachot a to bude znamenať, že rozbil som mobil. Možno aj nie. Dobre, teraz to nebudem môcť komentovať. Bude to napred video, nevadí, ale prejdem to. Predím. Idem. No, moc to nekomentujem, sorry. Dobre, som to prešiel. Ideme do tej loďky. Výborne. Výborne. Idem. Dobre. Tu. Hopa. Zatiaľ je to dobré. Dobre. Teraz dal som to! Trojitý pichliač. To som skoro v živote nedal. Sa už tam mám 100%, ale nevadí. Oh my god. Dobre, idem. Veľmi dobre, až moc dobre. Dobre! Dal som to, musím ešte prejsť. Výborne. Áno, zatiahneme to až do cieľovej čiary. Dal som to! Ale ešte 3 krát. Čo ešte 2 krát? To musím dať. Však ja som tam mal, správne sa to vymazalo. Nevadí. Tak 4 pokusy mám. Tak už len 2 pokusy mám, takže teraz to už musím dať. Ak to nedám. Poď. Dobre. Idem. Zatiaľ, úplne pomaličky, ale nevadí. Idem. Ja som to skúsil. Dobre. Tak to by bolo na dnes všetko. Tak zatiaľ.